V sobotu 11. novembra sa zaplnil areál zámku stánkami s najrôznejším tovarom. Išlo 32. ročník tradičného martinského jarmoku. Nechýbali tradičné stánky s remeslami, rôznymi drobnostiami, ale i dobrotami či sladkosťami. A keď počasie nebolo prívetivé, návštevníkov to neodradilo. Martinský jarmok navštívilo niekoľko stoviek hostí. Medzi tradičnými remeselníkmi nechýbali ani holíčania. No a čo by to bol jarmok bez folklórneho súboru Valša? Ten prispel k dobrej nálade nielen ľudovými pesničkami a tancom, ale aj typickými zabíjačkovými dobrotami. Je už tradíciou, že sprievodným podujatím je sladká sobota na zámku. Zámocká tabačiareň už od skorých raných hodín zavonila nádhernou vôňou zákuskov. Sladkú sobotu uspodali záhorácké organizácie Únia žien a Jednota dôchodcov Slovenska. Avšak tohtoročná sobota plná zákuskov bola predsa len niečím zaujímavá. Tento rok máme najvyšší počet zákuskov, ktorý sme vôbec mali. Máme na predaj 6700 zákuskov, čo je úplne unikát. Dievčatá piekli vlastne zo svojich zdrojov doma a tak. Máme tu 21 organizácií Únie žien za okres Skalica. Najväčší počet samozrejme je náš holič a nová organizácia, ktorá k nám došla, je holič, jednota holič, pretože tí tu neboli ešte. A z Komárna tu máme jedných z Únie žien, čo je také celkom pekné. A zda každý jeden návštevník si prišiel na svoje. Okrem dobrého jedla či vareného vínka sa návštevníci pokochali aj vianočným tovarom a deti sa mohli vyšantiť aj na kolotočoch. Ani tento rok nechýbala ochutnávka dolnozemských klobás z Ložian. Ložany už ja neviem, 15-20 rokov sú tu s našimi dolnozemskými klobásami, ložianskými, štipľavými. Tak aj tohto roku sme tu na prišli, pripravame klobásky. Tešíme sa, že sme tu na Holiči znovu. Vždycky radi, veľmi radi prichádzame do Holiču. A hovorím, môj tím usilovne pracuje na príprave tých klobások a verím, že nám to dopadne na výbornú. Ako hodnotíte Martinský jarmok? Ako hodnotím? Ja som v lani prvýkrát však bol tu na pri zámku, bol som aj ja tu na už vtedy na poste starostu Ložian. Ja som oduševnený s týmto. Prekrásne je tu na. Pre priaznivcov tejto kulinárskej špeciality sa nám podarilo získať aj recept. Recept je jednoduchý. Kvalitné meso, soľ, rast a paprika. A paprika z Ložian, zo Srbska, z Vojvodiny. To je ten recept. Aj dobre zamiešať to a vedieť trošku aj pripraviť to. Tohtoročný martinský jarmok bol však niečím zvláštny. Pred vyše dvomi týždňami bola v Hodonine podpísaná po 20 rokoch dohoda o partnerstve medzi mestami. Túto slávnostnú udalosť prišli aj do Holíča pripomenúť predstavitelia oboch miest, ktorí sa prihovorili prítomným návštevníkom priamo na martinskom jarmoku. Vítajte tu na martinskom jarmoku, na tradičnom jarmoku v Holíči. Teší ma, že sa tu od rána vystriedalo niekoľko tisíc ľudí a že teda ten jarmok má vynikajúcu úroveň. A preto sme si aj dovolili takto pozdraviť vás pri príležitosti 20. výročia uzavretia partnerskej zmluvy medzi Holíčom a Hodonínom. A nakoľko život sa vyvíja, tak sme túto zmluvu aktualizovali a pri peknom podujatí v Hodoníne 27. októbra, v deň, kedy na druhý deň sme si pripomínali 105. výročie vzniku spoločného štátu, sme túto zmluvu slávnostne opäť podpísali. Ja bych chtěl říct, už to tady padlo, ta řeka Morava i ty hranice se v určité fázi rozdělily, ale tady ta spolupráce a to partnerství Hodonín-Holíč, jinak geograficky jsme strašně blízko sebe
ale i ty rodinné, přátelské i pracovní pouta jsou tady nesmazatelné už historicky několik století, takže myslím si, že pro nás to byly vždycky jenom formální záležitosti a musím říct, že to naplnění toho partnerství opravdu to vždy dokazovalo. Ta spolupráce byla vždycky perfektní, pomáhali jsme si jak v projektech na městské úrovni, na úrovni samospráv, ale hlavně v projektech na úrovni škol, školek, spolků, sportovců, různých organizací, opravdu těch nejmenších počty až po ty seniory. A věřím, že toto se dařilo a přeji si, a taky jsme to právě tou dohodou o partnerství stvrdili, že chceme v tom dál pokračovat dál. Já bych ještě řekl jednu věc, říkal jsem to i u nás v rodině a myslím si, že tady se to určitě patří říct znovu. A vážíme si toho partnerství, které opravdu se ukázalo, že není vůbec jenom formální záležitosti. Já jsem teď řekl, co všechno probíhá. Ale to, když Hodonín zasáhlo ničivé tornádo v červnu roku 2021, tak Holíč byl první, do vaší dobrovolní hasiči byli první, kteří bezprecedentně překročili hranice a jeli zachraňovat lidské životy a majetky do Hodonína, za což vám patří obrovské poděkování, moc si toho vážíme a tak to opravdu by mělo vypadat to ryzí přátelství a partnerství. Takže děkujeme za to a těšíme se, pane primátore, na další spolupráci, na neméně perfektní roky a ať se nám ta spolupráce daří rozvíjet a i to přátelství jednám vydrží co nejde. Takže díky. Tradíciou je slávnostný hodový obed, ktorý sa niesol v duchu partnerstva medzi mestami Holíč a Hodonín. Hneď v úvode prítomných hostí privítala zástupkyňa primátora. Pozvanie predstaviteľov mesta prijal starosta Hložian so svojou zástupkyňou, primátorka mesta Skalica, poslanci mestského zastupiteľstva a zástupcovia cirkvi pôsobiacich v Holíči. Po príhovoroch zástupcov miest Holíč a Hodonín sa starosta partnerského mesta podpísal do pamätnej knihy a odovzdal vecné dary. To nespadne. Držíme to. Právě tady lípa jako symbol toho našeho přátelství i to, co jsme zasadili a samozřejmě i slovanského stromu, jakože naše náhrady k sobě patří. Takže primátorovňu na našej radnici holíckej toto bude zdobit minimálně dalších 20 rokov. Veríme, že aj budúci rok sa na Martinskom jarmoku zíde množstvo ľudí. No a možno príde aj Martin na bielom koni.